byť tvojho milosrdenstva. Svet už dávno nie je. Slnko nezasvieti dobrým i zlým. Aj keď ťa zaprú, tak predsa dávaš im znamenie. Po pádoch vlastným svedomím. Misericordia, to nie je žiadna z ľudských fráz. Misericordia, v nej stvorení sme na tvoj obraz. Misericordia, najväčšia z tvojich vlastností. Misericordia, tam kde je, tam si Bože ty. Ty odpustením hostíš ľudí bez rozdielu, pohlaví a všetkých ľudských rás. Keď ponoria do ľútosti svoju bytosť celú a s tebou stanú aj stý raz. Misericordia, to nie je žiadna z ľudských fráz. Misericordia, v nej stvorení sme na tvoj obraz. Misericordia, najväčšia z tvojich vlastností. Misericordia, tam kde je, tam si Bože ty. Tvoja nekonečná trpezlivosť v lone mliečnej dráhy drží zem z ťa v matkinom objatí, aby sa človek a jeho život, tvoj dar najviac drahý, s tebou a k tebe navždy navrátil. Preto nám stále odpúšťaš pre svätej matky hlas, čo v jej prosbách za nás je ako štít. A dušu temnú z ťa kolomáš rozhrešením zas, keď sa z hriechu vyzná necháš žiť. Misericordia, to nie je žiadna z ľudských fráz. Misericordia, v nej stvorení sme na tvoj obraz. Misericordia, najväčšia z tvojich vlastností. Misericordia, tam kde je, tam si Bože ty. Pochválený buď Ježiš Kristus, srdečne vás pozdravím, drahí diváci relácie online. Dnes medzi nami vítam dvoch hostí, je to Erik Zbiňovský zo Slovenského dohovoru za rodinu. Erik, pozdravujem ťa. Pochválený buď Pán Ježiš Kristus, prajem všetkým požehnaný večer. Erik je zo Slovenského dohovoru za rodinu a vítam aj Martina Hanzuša. Erik, Martin, pozdravujem ťa. Pozdravujem všetkých. Martin Hanzuš je administrátor facebookovej skupiny Verím v očistec a modlím sa za duše. A tak aj názov dnešnej relácie je Očistec vo videniach mystikov a svätých, je to už tretia časť. Dnes je spomienka na všetkých zosnulých. Sú to duše, ktoré sú zachránené, budú sväté, ale ešte potrebujú zadosťučiniť za svoje hriechy. O tom, ako vyzerá očistec, sa mali možnosť dozvedieť viacerí mystici. Jednou z nich bola aj nemecká mystička
Známa mystička je to blahoslavená Anna Katarína Emerichová, ktorej vízie o očistci si teraz priblížime. Skôr ako si priblížime tie vízie blahoslavenej Anny Katariny Emerichovej, ktorá je naozaj tu na Slovensku pomerne známa, tak si ešte pripomenieme, keďže sme v tej oktáve novembrovej, tak môžeme pomôcť tým dušiam v očistci, o ktorých sa budeme dnes aj baviť. Pripomenieme si vlastne podmienky pre odpustky pre duše v očistci počas novembrovej oktávy. Čiže v dňoch od 1. do 8. novembra môžu veriaci získať úplné odpustky pre duše verných zomrelých v očistci. Verných zomrelých, to slovo verných nám chce pripomenúť, že to sú ľudia, ktorí pravdepodobne žili tým životom tak, že sa mohli dostať do očistca. Čiže nie všetci zomreli sa dostanú do očistca, a nie za všetkých tých zomreli tie odpustky dajú získať. Zase nemusíme dúfať, respektíve zúfať. Pán Boh, aj keď sa bude modliť za niekoho, kto sa nedostal do očistca ani do neba a skončil v pekle, tak on si tie modlitby použije. Čiže tieto odpustky počas novembrovej oktávy sa dajú získať iba pre duše v očistci, čiže nemôžeme ich získať pre seba alebo pre niekoho žijúceho. Môžeme ich získať od poludňa predchádzajúceho dňa, čiže v podstate od poludnia 31. decembra už, predpokladám, až do polnoci určeného dňa, čiže vlastne do polnoci 8. novembra. Podmienky pre získanie odpustkov sú tri. Prvá je prijať sviatosť zmierenia krátko predtým alebo potom. Nemusí to byť v ten deň, môže to byť teoreticky aj trochu skôr. Po druhé, prijať Eucharistiu najlepšie v ten istý deň. A po tretie, pomodliť sa na úmysel svätého Otca modlitbu Oče náš, zdravá za sláva. Počas týchto dní treba vylúčiť akúkoľvek pripútanosť k hriechu i všednému. Čiže toto je dôležitá poznámka, lebo ľudia si myslia, že stačí sa len pomodliť to, čo som pred chvíľou spomínal, ale keď hrešia ďalej, vlastne keď sa nevedujú tej svojej osobe, keď sa nechcú nejakým spôsobom tak ako keby očistiť do toho hriechu, tak tie odpustky potom nie sú platné. Do 1. až 8. novembra je tiež potrebné nábožne navštíviť cintorín raz denne, počas odpustkovej oktávy od 1. novembra do 8. novembra a aspoň mysľou sa pomodliť za zosnulých plus spomenuté tri podmienky, čiže prijať sviatosť zmierenia, prijať Eucharistiu, pomodliť sa na úmysel svätého Otca. A 2. novembra, v deň spomienky na všetkých zosnulých, je potrebné nábožne navštíviť kostol alebo kaplnku a pomodliť sa modlitbu Oče náš a verím v Boha, ako aj modlitbu na úmysel svätého Otca, plus tie tri podmienky, ktoré som hovoril znova na začiatku. Čiže naozaj neváhajme v tejto dobe, môžeme si vlastne vyprosiť odpustky aj pre duše v očistci, ale tie duše v očistci nám to určite vrátia a budú sa modliť za nás. Čiže naozaj je to taký milostivý čas, ktorý každý, kto má namierené do neba a chce sa dostať do neba, tak by mal na 100% využiť. Čiže toľko k tým podmienkam a poďme už teraz k relácii. Blahoslavenú Annu Katarínu Emerichovú ste poznali mnohí, no aj tak nebude na škodu veci si túto veľkú mystičku predstaviť a povedať si niečo o jej živote. Ja len spomeniem, že vlastne toto jej dielo je rozsiahle, sú to popísané tisíce strán. Tu treba aj pripomenúť to, že vlastne to jej dielo nebolo vzaté do úvahy pri procese blahorečenia, pretože nebolo isté, čo písala ona, čo písal alebo doplňal ten básnik Brentano, ktorý vlastne zapisoval tie vízie. Čiže treba sa na to pozerať aj takýmto spôsobom. Ale určite sú tam, je tam spústa veľmi zaujímavých vecí. Jej pohľad vlastne odkrýva veľmi mnoho udalostí, ktoré sa udiali, či už biblických od starého zákona cez nový zákon vlastne a potom až tým mystickým zážitkom, ktoré mala vízie o pekle a o nebi aj o očistci. Čiže poďme si teraz, Martin, poprosím ťa, predstav nám Annu Katarínu Emerichovú. Tak blahoslavená Anna Katarína Emerichová sa narodila 8. septembra 1774 vo Vestfálsku a stala sa reholničkou rehole Augustianov v meste Dulmen. Od narodenia vlastne mala táto blahoslavená dar rozumu a vlastne rozumela tej liturgickej latinčine už vlastne od svojej prvej omše, na ktorej bola ona zúčastnená. Počas posledných 12 rokov svojho života nejedla Anna Katarína žiadnu potravu okrem sviatosti oltárnej, ani nepila nič okrem vody a vlastne žila len zo sviatosti oltárnej. Od roku
1802 až do svojej smrti mala rány trňovej koruny a od roku 1812 mala všetky stigmy pána Ježiša, vrátane kríža na srdci a mala aj ránu po kopii. Anna Katarína Emerichová mala vďaka tomu prežívaniu toho utrpenia, ktoré vlastne dokázala obetovať od Boha, mala rôzne milosti a jednou z nich bolo aj to, že vedela, mala dar čítať v srdciach a videla v realite a aj v takom obrazovom detaile skutočnosti katolíckej viery a boli pre ňu tak skutočné, ako keby jednoducho my sme niečo videli v realite. Tým pádom boli pre ňu ako pre človeka ľahšie pochopiteľné. Videla základné pravdy katechizmu, anielov, diablov, očistec, život nášho pána Ježiša a pani Márie. Videla skutočnú prítomnosť Krista a Eucharistii, milosť sviatosti. Všetky tieto pravdy boli pre ňu tak skutočné ako hmotný svet. Jej zjavenie činí skrytý nadprirodzený svet živým. Po svojom živote zostávala v živom a neustálom spojení s trpiacou cirkvou, čiže s dušami v očistci, ktoré sa nachádzajú v očistci a tam trpia. Svojím životom krásne potvrdzuje hlboké spoločenstvo, ktoré vlastne spája obyvateľov neba, trpiacich duši v očistci a nás, pútnikov na zemi. Ono to spoločenstvo svätých, ako toto spoločenstvo nazýva viera, s Kristom ako hlavou, ich spoločným spasiteľom a spoločným cieľom. Celý jej život nám jasne stavia pred oči pravdu viery, s ktorou zhodne my, pozemskí pútnici, môžeme dobrými skutkami vlastne pomáhať dušiam v očistci, ale od momentu smrti už nemáme žiadnu možnosť získať si zásluhy pre nás samých a ani pre iných. Každé veriace pobožné srdce vzhľadom na lásku k blížnemu, ktorá ho naplňa a pomáha dušiam v očistci. A pretože láska k blížnemu bola istým spôsobom celým životom Anny Kataríny, vidíme tiež u nej, a to v neobvyklej miere, lásku preukazovanú týmto úbohým bezbranným dušiam v očistci, ich celková taká bezradnosť a odpustenie prebúdzali tejto blahoslavenej vždy súcit. Oni zase vedeli o pripravenosti jej obetavého srdca pomôcť im. Ukazovali sa jej, prosili ju o pomoc, alebo aj z priepasti očistca apelovali na jej srdce, aby ešte viac rozpálili jej horúcu lásku, často a zvlášť v deň spomienky na všetkých verných zosnulých, ju anjel alebo svätý sprevádzali do očistca, kde jej videnia miesta smútku a utrpenia dodávali potom odvahu na nové odprosujúce skutky. Dokonca sa na tomto mieste dozvedala, aké konkrétne činy potrebujú duše v očistci, napríklad nejaké odslúženie zanedbaných svätých omší, doplnenie nevykonaného pokánia alebo sobáša, reštitúcia dobier, získaných neprávom od cudzích alebo aj od členov vlastnej rodiny. Musela ona potom tých žijúcich na zemi napomínať, aby splnili svoje záväzky voči pokrvným, ich príbuzným, ktorí už neboli medzi nimi, teda boli v očistci. V samotnom očistci jej bolo dovolené aj potešovať duše a dodávať im odvahu.
Musíme len poďakovať všemohúcemu milostivému Bohu za takýchto svetcov a blahoslavených a mystikov, vďaka ktorým ich životom a poznaniu môžeme aj my spoznávať to duchovné, o čom je život, o čom je potom aj život v nebesiach, aj v podstate tú podstatu utrpenia. A teraz by si nám, Martin, mohol povedať, čo hovorí táto veľká svätá mystička už o očistci na základe toho, čo jej bolo ukázané. Tak Anna Katarína predstavuje vlastne ten očistec ako také veľké kráľovstvo. Avšak je to kráľovstvo smútku a žiaľu. Nie však kráľovstvo beznádeje, ako je peklo. Stav duši v očistci je však veľmi rozdielny podľa veľkosti a druhu ich previnení. V najhlbších hlbinách očistca panuje veľká temnosť. A môžu tam preniknúť aj zlí duchovia, trápiť tie duše a zastrašovať a pripomínať im hriechy, ktoré kedy popáchali. Boh to vlastne z určitého dôvodu jednoducho dopustí ako takú súčasť, ako keby trestu týchto duší. Ostatné miesta sú jasnejšie. Niektoré duše sú uväznené, iné sa môžu slobodne pohybovať. Niektoré sú samé a iné trpia spoločne s inými. Podľa nášho pozemského chápania sú tresty tak vonkajšie, ako aj duchovné. V očistci Anna Katarína videla miesta veľmi ozaj strašných bolestí, ktoré sa od pekla líšia vlastne len tým obmedzeným časom ich trvania. Zodpovedali hriechom spáchaným na zemi. Videla bičované duše, roztrhané zubami psov, týrané nepriateľmi, ležiace v putách alebo jedny na druhých. Zamurované, znášajúce hlad, smet, chlad, horúčosť a rôzne nedostatky, núdzu, strach a opustenie. Duchovné utrpenia boli tiež rôzne. Podľa druhu hriechov, ktorých sa tieto duše na zemi dopustili. A bolo to trápenie svedomia alebo srdca. Lenivosť a odťahovanie sa od povinností sa tam v očistci stane ľútosťou nad premarneným časom a milosťou. Ľahkomyselnosť sa stane pocitom neúnosných väzieb. Vedomosť toho, ako ľahko a veľa sme mohli na zemi urobiť pre seba, sa stane tam utrápeným smedom, ktorý nič nemôže uhasiť. Nemôžu vlastne tieto duše nič urobiť pre seba. Môžu len vytrvať a trpieť v ponurom smútku a v najhlbšom opustení. Odtiaľ vlastne jasne vyplýva, prečo jednoducho konajú z túžby dostať pomoc a záchranu. Preto cirkev vkladá do ich úst prosbu smerovanú k nám. Ach, zmilujte sa, priatelia, už nado mnou, dotkla sa ma pánova pravica. Je to vlastne z Joba, 19. kapitola, 21. verš. Jedno ich však potešuje, a to je nádej. Nádej budúceho spasenia. Budujú seba vzájomným preukazovaním trpezlivosti a láskou k blížnemu. Spájajú sa s inými v ich utrpeniach a potešujú sa i radujú, keď je niektorá duša spomedzi nich oslobodená alebo sa aspoň uľahčí jej utrpeniu. Podľa vyznačeného času na ich očisťovanie duše prechádzajú od ťažších trestov k ľahším trestom. Napríklad zo zamknutia vo väzení prejde tá duša k prebývaniu spolu s inými dušami. Už nie je sama, už má aspoň to spoločenstvo. Z temnosti, z toho najhlbšieho očistca prejde na miesto, ktoré je síce bezfarebné a neprehľadné ako hmla, ale už tam nie je aspoň to úplne také temno. Stáva sa pre nich
čoraz jasnejšie až do momentu, kým k ním zostúpia anjeli, aby ich posilnili. Duše vočistí, ktoré sa nachádzajú už na vyššom stupni očisťovania, majú od Boha danú milosť potvrdiť svoju lásku k blížnym prostredníctvom toho, že sa môžu ukázať dušiam na tých nižších stupňoch očisťovania, ale ako aj môžu sa niekedy ukázať aj nábožným ľuďom na zemi, najčastejšie takým, ktorí jednoducho vedia, že Boh ich pošle za tými ľuďmi, lebo vie, že oni to zoberú vážne a budú sa modliť. Hej, že najčastejšie aj Maria Sima. Hej, začali sa jej zjavovať duše vtedy, keď už ona sa modlila často za tie duše, až potom na základe toho za ňou začali chodiť. Hej. Čiže aj to je tam ten predpoklad, že komu sa na zemi ukážu. Boh samozrejme vyberá týchto ľudí. No a potom posilňujú ich, môžu ich povzbudzovať k lepšiemu spôsobu života a k tomu, aby modlitbami a dobrými skutkami pomáhali dušiam v očistci a nešťastným hriešnikom, ich blížnym a nakoniec celej cirkvi v jej potrebách. Jej vízie, ako spomínal Erik, zaznamenal básnik Clemens Brentano. Ja sa teším naozaj, že máme možnosť dozvedieť alebo poodkryť to tajomstvo očistca a že je tam spomenutá úloha anielov, strážnych, ktorí posudňujú tie duše. Ja len pripomeniem mariánskym ctiteľom, keďže my v podstate tú mariánsku ústu je taká nosná téma našich relácií, tak tam je zase prísľub, lebo túto blahoslavená Anna Katarína Emerichová nespomína v tejto pasáži, ale tým dušiam sa zjavuje aj Panna Mária. Je vlastne ten čas tých zjavení Panny Márie je takým milostivým, mimoriadnym milostivým časom pre dané duše a my, ktorí sme sa zapísali aj do škapuliarského bratstva, tak my máme vlastne ten taký prísľub daný, že prvú sobotu po našej smrti budeme vyňatí z očistca vďaka tomuto práve Pánu Máriu. Čiže to len podbudzujem ľudí, aby sa oddali aj tejto pobožnosti a vystúpili do škapuliára a potom budú zažívať to, čo zažívajú tie duše, za ktorými chodia anieli a tu vlastne bude chodiť aj Panna Mária. Čiže naozaj, ako si na konci hovoril, a ja som vlastne na začiatku pripomínal, že tie vízie zaznamenal básnik Clemens Brentano, bol to taký tiež veľmi pekný príbeh, pretože on ako veľký svetak a v tom čase už veľmi známy básnik svetský, tak sa dozvedel, že existuje nejaká taká mystička v Nemecku a on sa vybral za tou mystičkou, keďže ju chcel poznať a tá mystička ho natoľko ohúrila celý ten jej život, aj spôsob fungovania vlastne, že ostal pri nej a práve vďaka nemu máme tie zápisky, tam boli popísané tisíce strán. Hovorím, pri tom procese nemohlo byť všetko braté do úvahy tie zápisy, pretože sa stávalo aj vlastne v tom kumaní cirkvi sa zistilo, že veľakrát sa oni aj hádali o tom, čo je potrebné napísať, alebo ako si vysvetliť tú jednotlivú víziu. Čiže ten pán Boh si to využil, vlastne ten jeho obrovský talent toho Clemensa Brentana na to, aby sme sa my potom mali možno dostať k tým víziám blahoslavenej Anny Kataríny Emerichovej. A tak si teraz prejdeme niektoré z jej zápiskov, kde sú zaznamenané tie vízie práve o očistci, aby sme sa zoznamili s touto témou. Áno, tak spomeniem ozaj teda niektoré, lebo keďže je množstvo. Vo svojich zápiskoch píše napríklad toto. Dnes v noci som sa veľa modlila za duše v očistci a uvidela som veľa nezvyčajných trestov, ktoré trpia, ale aj neopísateľné Božie milosrdenstvo. Uzrela som nekonečné milosrdenstvo a spravodlivosť Boha. Uvidela som tiež, že nič z toho, čo je naozaj dobré v človeku a čo v ňom zostane, nikdy nezmizne. Videla som, ako dobro i zlo s predkou prechádza na deti a v nich pôsobí. Skutkami ich vôle a spoluprácou sa ono zlo alebo dobro podieľa na ich spasení
alebo zatratení. Videla som, že poklady cirkvi a láska jej členov zázračným spôsobom pomáhajú dušiam. Videla som veľa stavov očisťovania. Videla som zvlášť tých pohodlných, nečinne sediacich kňazov, ktorí radi opakujú: uspokojím sa aj s nejakým kútikom v nebi. Však sa modlím, slúžim sväté omše, spovedám a tak ďalej. Oni musia znášať neuveriteľné trápenie a vysychať z túžby. Musia tiež vidieť pred sebou všetky duše, ktorým nepomáhali. Musia sedieť nečinne, stravovaní vnútornou túžbou niečo robiť a pomáhať iným. Pri tejto príležitosti som videla očistci veľa vecí, zvlášť takých, ktorí sa týkali stavu detí zabitých pred aj po narodení. Nedokážem to jasne vyjadriť, preto to všetko vynechám. V každom prípade v jednom som si bola vždy istá. Všetko dobro v duši aj v tele sa prebíja na svetlo. Tak, ako zlo smeruje k temnosti, ak nie je vyvážené pokánie. Milosrdenstvo a spravodlivosť sú Bohu dokonalé. Vďaka jeho milosrdenstvu s mocou nevyčerpaných zásluh Ježiša Krista a s ním spojených svätých v cirkvi, spoluprácou a plnosťou viery, nádeje a lásky sa skutky jej členov stávajú zadosťučinením spravodlivosti. Vždy som videla, že nezmizne nič z toho, čo sa v cirkvi deje v spojení s Ježišom, že každé nábožné prianie, každý dobrý úmysel, každý skutok vykonaný s láskou k Ježišovi dobre poslúži dokonalosti tela cirkvi. Človek, ktorý nerobí nič iné, okrem modlitby za svojich bratov, vedený nerozdielnou láskou k Bohu, taký človek vykonáva veľké spásonosné dielo. V roku 1813 Anna Katarína odkázala dekanovi Renzingovi nasledujúci odkaz. Dnes v noci som bola v očistci. Mala som dojem, že som bola zavedená do hlbokej priepasti. Uvidela som pred sebou nekončiaci priestor. Ľútosť zahŕňa človeka, keď pozerá na tie duše, trpiace v tichosti, pohrúžené v smútku. Na ich tvárach sa však črtá aj sťaby radosť. Pri pomyslení na Božie milosrdenstvo uvidela som Matku Božiu, ako zasadá na krásnom tróne. Takú krásnu Máriu som nikdy dovtedy nevidela. K tomuto vyznaniu dodala následovnú prosbu. Nutne povzbudzujte ľudí v spovednici, aby sa horlivo modlili za duše, ktoré trpia v očistci. Z vďačnosti sa aj oni budú určite veľa modliť za nás. Modlitba za duše v očistci sa veľmi páči aj Bohu, pretože vďaka nej rýchlejšie dosiahnu stav kontemplácie. V novembri 1819 zase takto povedala: spolu s mojim sprievodcom som vošla na nejaké pochmúrne miesto. Putovala som tam na rôzne ďaleké strany. Poskytovala som potechu. Duše som videla len v nejakej časti, akoby v polovici. Niekedy hlavu a šiju, zatiaľ čo celý zvyšok bol ponorený v temnosti. Boli okolo seba, avšak každá v osobitnom uzavretí. Jedni pociťovali smet, iným bolo chladno a ešte iným horúco. Nemohli si pomôcť, trápilo ich nekonečné utrpenie a túžba. Videla som vyslobodenie mnohých, spomedzi nich ich radosť sa nedá opísať. O jednej z jej ďalších vízií zase povedala: chodila som na rôzne miesta a všade som nosila potechu. Všetky duše boli menej
alebo viac ponorené v temnosti. Niektoré len do polovice, iné až po šiju. Nachádzali sa vedľa seba, ale každá akoby v oddelenom väzení. Jedni trpeli smedom, iným bolo chladno. Alebo horúco. Videla som, že veľa z nich bolo oslobodených. Vznášali sa vo veľkom počte sivej duchovnej podobe, ale počas svojho rýchleho prechodu na vyššie miesta dostávali na krátky čas odev a označenie svojho stavu. Miesto, na ktorom sa zhromažďovali, bol obrovský priestor nad očistcom, uzavretý zo všetkých strán osnatým drôtom. Veľmi ma potešilo, že som videla chudobných ľudí, ktorí boli často zabití vo vojne. Videla som nie veľa reholníc a ešte menej sudcov, ale za to veľa mladých dievčat, ktoré keby mali na to príležitosť, zasvetili by sa rehoľnému stavu. Oni boli odprevádzané zosnulými rehoľnými sestrami. Videla som tiež niektorých dávnych kráľov a duše z kráľovských rodín, veľa kniežat, ale tiež aj dedinčanov. Uprostred všetkých týchto duší som rozpoznala početných známych a veľa iných, ako som usúdila podľa odevu. Pochádzali z cudzích zemí. Každý stav odprevádzali v rôznych smeroch duše patriace do toho istého stavu. Keď sa už vznášali vo výšinách, opäť strácali svoje pozemské označenie a dostávali svetlý odev blahoslavený. Očistci som rozoznávala nielen mojich známych, ale aj príbuzných mojich priateľov, ktorých som nikdy predtým nevidela. Najviac opustené uprostred tých, ktorých som videla, boli tie dobré duše v očistci, na ktoré nikto nemyslí. A je ich veľa spomedzi našich veriacich, ktorí sa nemodlia. Za takých sa modlím vždy najviac. Spomenul som vlastne len niektoré zápisky z jej vízií. Bolo ich však viacero, pokiaľ by ste si radi prečítali jej ďalšie zaznamenané vízie, tak vyšla kniha, kde sú zapísané a volá sa Úbohé duše z očistca a tam vlastne je tam taká zbierka viacero tých vízií tejto blahoslavenej Anny Kataríny Emerichovej. Martin, veľmi pekne ti ďakujem. Z toho, čo sme počuli, sme sa dozvedeli, že v očistci nie je ani jedno miesto, kde by bola duša šťastná. Je to miesto naozaj veľkého utrpenia a rôzneho utrpenia. Jediné šťastné duše sú tie, ktoré už vystupujú do Božieho kráľovstva. Takže ešte raz ti veľmi pekne ďakujem za sprostredkovanie týchto vzácnych informácií o tom, čo sa v očistci deje. Mali by sme si viackrát vypočuť takéto nejaké informácie, prečítať si knihy. Pre nás žijúcich tu na zemi a putujúcich do večnosti je veľmi dôležité teda čo najviac sa modliť za duše v očistci, najmä za tie, teda, na ktoré si nikto nespomenie, aby sme raz, keď sa budeme s týmto svetom lúčiť, mali dostatok orodovníkov z očistca i neba a z neba práve tých, ktorým sme svojimi modlitbami dopomohli. Erik, aj tebe veľmi pekne ďakujem za tvoje vstupy, za tvoje otázky. Ja ešte, ak môžem, tak doplním pre divákov takú novú informáciu, aby vedeli, že my sme začali točiť taký seriál dokumentov Bojovníci Panny Márie v dnešné časy. Natočené sú dve časti. Tá prvá bola o ctihodnej Márii Zagredy, tá ďalšia bola o Donovi Dolindovi. A práve blahoslavená Anna Katarína Emerichová je jeden z tých bojovníkov Panny Márie pre dnešné časy. Čiže aj o tejto blahoslavenej my budeme točiť dokument. Čiže sledujte Slovenský dohovor za rodinu a určite... Nehovorím, že to bude v dohľadnej dobe niekedy, ale možno, že v priebehu budúceho roku sa k tomu dostaneme a ponúkneme vlastne nielen takéto hovorené slovo, ale aj vlastne film o tejto mimoriadnej mystičke, ktorá naozaj odhalila veľmi veľa z toho duchovného sveta.
Ja by som ešte tiež tak rád doplnil, aby, ako si Erik, ty hovoril na začiatku o tých odpustkoch, aby fakt sme teraz v tomto dušičkovom týždni, ktorý patrí im, ako aj dá sa povedať celý mesiac, fakt to pre tie duše spravili, aby sme pristúpili k sviatosti zmierenia, aby sme teda očistení mohli pomôcť týmto dušiam, pretože čo možno mnohí nevedia, ale čo sa týka týchto odpustkov, tak tam je to brané veľmi tak prísne. Možno si niekto predstaví, že ten odpustok, taký ten úplný, okamžite, pokiaľ my splníme tie podmienky, tak očistíme vlastne tú dušu a ona odchádza do neba. Tak tam je to veľmi komplikovaný proces. Hej? Ale je to aj tak posudzované, že ako máme v Biblii napísané, že akou mierou sme merali my, takou bude namerané aj nám. A pokiaľ my budeme zabúdať naozaj na tie duše a úplne ako keby, že aj v novembri, tak oni vtedy najviac čakajú tú pomoc, oni sú v tiesni, čakajú pomoc stále, hej? Ale najmä možno od tých ľudí, ktorí si nespomenú počas ostatných dní v roku, tak čakajú, že tá rodina si na mňa, hádam, spomenie aspoň v tom novembri, hej? Že fakt účinne si spomenie a daruje za mňa tie odpustky. A pokiaľ my to nespravíme, raz budeme aj my očistci s Božou milosťou, keď sa tam dostaneme, čakať v novembri, ako si na nás spomenú naši blížni. A keď sme my boli tu skúpi, kto skúpo seje, bude skúpo aj žať. Takže pozbudzujem, aby sme naozaj to zobrali vážne a pomáhali tým dušiam v očistci aspoň v novembri. Ja by som ešte pripomenul naozaj, aby ľudia si uvedomili, že tie duše v očistci nevedia sami sebe pomôcť. Čiže oni sa nevedia modliť za seba, môžu sa modliť koľko chcú, ale sebe už nepomôžu. Oni môžu orodovať za nás, za žijúcich. Čiže naozaj toto je potrebné si uvedomiť a vstúpiť si do svedomia a niečo pre tie duše v očistci konať. Ak vás táto téma zaujala, milí diváci, tak ešte na konci dušičkového obdobia máme pre vás pripravenú takúto reláciu o poznatkoch z očistca s takými trošku neznámejšími mystikmi. Takže prajem vám ešte požehnaný zvyšok dňa. Pochválený buď Pán Ježiš Kristus. Páčila sa vám naša relácia online? Ak nás chcete podporiť, môžete tak urobiť platbou na číslo účtu Slovenského dohovoru za rodinu alebo pre platbu môžete použiť QR kód. Vďaka vašim milodarom vám môžeme sprostredkovať aj viac ako 20 relácií denne. Vďaka vašim príspevkom vysielame aj 31-dňový maratón 24-hodinového posvetného ruženca. Vďaka vašim príspevkom vysielame aj 24-hodinové modlitby posvetného ruženca s našimi duchovnými pastiermi, otcami, biskupmi, kňazmi, reholnými rádmi a aj laickými spoločenstvami. Vďaka vašim milodarom môžeme technicky zabezpečiť aj živé vysielania, v ktorých sa aj vy s nami modlíte. Vďaka vašim milodarom vám môžeme priniesť hodnotné katolícke filmy a dokumenty. Ďakujeme vám za každý milodar. Modlite sa za nás.